Zdravím, volám sa Katka Krajčovičová a chcela by som sa podeliť o zážitok z intimných masáží. Takže kurzy intimných masáží u Moniky Sičovej boli pre mňa zlomovým kurzom, hoci som absolvovala už aj iné kurzy. Tak tuto ide vyslovene o precítenie toho potenciálu tela a energie v tele. Dovtedy som si ju vedela predstaviť, vedela som si o nej niečo prečítať, aj ho nejakým spôsobom kultivovať, ale intimné masáže Monika vedie tak vedecky, tak medicínsky, že som získala obrovské množstvo informácií o tom, ako vlastne moje telo funguje, z čoho čerpám dodnes. A keďže sa jednej žene na intimnej masáži venuje dostatok priestoru a je tam pocit toho veľkého bezpečia a je to všetko veľmi jemné, veľmi láskavé to prostredie, konečne som v kľude, bez akéhokoľvek tlaku, či už mediálneho, vlastného, prestala mať ten tlak na vlastnú sexualitu a začala som skutočne do nej vstupovať a vidieť, čo všetkého moje telo je schopné. Bola som z toho, to bolo ako nesmierne dôležité vlastne pre celé moje sebavedomie. Takže išla som na tento kurz tým, že si idem zlepšiť sexualitu a zistila som, že jediný problém bol, že ja som jej nerozumela. Ja som stále čakala, že niekto ju objaví za mňa, nejaký môj partner, alebo že sa to konečne ako stane. Ale žena musí to telo naozaj vo veľkej hĺbke a bezpečí spoznať a byť tou pravdivou a autentickou, čo v dnešnom svete je naozaj veľmi ťažké, pretože na nič nie je čas. Takže intimné masáže mi zmenili život nám ako páru. Začala som konečne chápať to vlastne postavenie ženy v rámci tej sexuality. Intimné masáže mi odkryli obrovské množstvo strachov, obrovské množstvo očakávaní a tlakov, ktoré na sebe mám a ktoré som si tak trošku preniesla z rodiny. Takže ak by som mala povedať, ktorý z kurzov v mojom živote skutočne zmenil moje celkové nastavenie vo vzťahu k sebe, tak to boli určite intimné masáže u Moniky, ktorá je vynikajúcou, láskavou, ľudskou, ale hlavne veľmi fundovanou lektorkou. Takže doporučujem.